Nájdi školu, ktorá ovplyvní tvoju budúcnosť. Študuj životné prostredie, environmentálne manažerstvo a medzinárodné vzťahy, ktoré ti ponúka Stredoeurópska vysoká škola. Nájdeš nás v Skalici a vo vzdelávacom pracovisku v Košiciach. Prihlášky posielajte do 31. mája 2016. Stredoeurópska vysoká škola je členom medzinárodného edukačného holdingu, ktorý zastrešuje sieť vybraných univerzít v USA a Európe. Stredoeurópska vysoká škola. Škola pre lepší život.